Ahojte, túto nahrávku môžete využiť ako afirmácie, ako sprievodné slova počas meditácie, alebo ich využiť ako autosugestie počas spánku. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť.
Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo.
Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojim telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojim telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia.
Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť.
Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne.
Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia.
Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav.
Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť. Ja som zdravá ľudská bytosť. Mojím telom prúdi energia zdravia. Ja si užívam život. Moje telo prekvitá. Ja som človek plný zdravia. Môj imunitný systém funguje správne. Moje telo je silné. Byť zdravý je prirodzený stav. Každý deň sa cítim zdravšie a zdravšie. Lúbim sa. Prijímam sa. Akceptujem sa. Milujem svoje telo. Ja cítim vďačnosť za moje zdravie. Obklopuje ma liečivá energia. Moje telo sa prirodzene zregeneruje počas spánku. Ja mám pevné zdravie. Ja som silná ľudská bytosť. Mám čistú myseľ. Cítim sa krásne. Môj život sa každý deň zlepšuje. Ja som zdravý. Ja som naozaj zdravý človek. Moje telo funguje úplne správne. Každým dňom sa cítim lepšie a lepšie. Moje telo vie, čo má robiť.